Čo si obuť, keď vyrážam na cesty a backpacking? Či už vyrážate na dovolenku, alebo idete na dlhší čas na cesty, či backpackovať, alebo na nejakú púť, všetko záleží, v akom type teréne sa budete pohybovať. Pokiaľ sa vyslovene nejedná o náročnejší terén, kde je vhodná viac menej vysoká turistická obuv, tak v tom prípade veľmi dobre môže poslúžiť topánka nízkeho strihu. Prinášam ti teda zo pár modelov, ktoré sú schopné pokryť rôzne typy terénov. Ako prvé tu máme univerzálku od Hoky, model Challenger ATR7. Prečo univerzálka? Je to preto, že podrážka je prispôsobená či na asfalt, tak aj do terénu. Obuv tak viete veľmi dobre využiť na dovolenke, na cestách, kde sa pohybujete dosť aj na asfalte a taktiež vám dobre poslúži na kratších výletoch alebo nejakom ľahšom trekkingu. Vyššia medzipodrážka zabezpečuje veľmi dobré tlmenie, topánka je pohodlná, mäkká a vás vďaka tomu nebudú bolieť nohy aj po celom dni. Predná časť je stredne široká, sadne väčšine ľuďom. Nevýhoda vyššej medzipodrážky je, že topánka je menej stabilná, nakoľko ste postavení vyššie, preto si tak musíte dávať pozor na došľap. Vyrába sa v priedušnej sieťovinovej verzii, ale aj vo verzii s Gore-Texom. Ponuka farieb v pánskom a dánskom prevedení je veľmi bohatá. Pokiaľ by ste hľadali niečo od Salevy, tak v ponuke je novinka Saleva model Pedrock. Jedná sa o najľahšiu topánku z dielne Salevy, teniskového štýlu. Obuv je veľmi ľahučká, pohodlná, ideálna na backpacking v ľahkom až stredne ťažkom horskom prostredí alebo v prírode. Taktiež je to dobrou voľbou na rôzne púte, pobyt v prírode alebo kempovanie. Pomoka podrážka veľmi dobre drží aj v mokrom teréne a hodí sa viac už do toho prírodného a horského terénu. Na asfalte má tiež svoje využitie, avšak skôr pri krátkodobom používaní. Ako si môžete všimnúť, tak po bokoch už má jemný okopový lem, poskytuje tak ochranu v prírode. Medzipodrážka je stredne odtlmená, strih je stredne široký, sadne väčšine. Pokiaľ ste typ, ktorý nosí topánky celoročne, či už v lete alebo zime, tak dobre vám poslúži táto nepremokavá verzia s odolnejším zvrškom. Pokiaľ hľadáte niečo priedušnejšie na teplejšie dni, tak veľmi dobre poslúži verzia Air s priedušným zvrškom. Pohodlná obuv aj na voľnočasové nosenie, k dispozícii v pánskom-dánskom prevedení v rôznych farbách. Zo srdca Dolomitu máme ďalší vhodný model od značky La Sportiva, a to model Ultra Raptor 2. Obuv, ktorá sa pre svoje vlastnosti stala veľmi všestrannou topánkou. Pre svoj širší strih vpredu sa stala obľúbenou trailovou bežeckou topánkou, ako aj využiteľnou pri turistike. Siahajú po nej ľudia, ktorí idú na dlhšie cesty, na trekking, backpacking. Topánka je výnimočná aj vďaka svojim bočným spevňovacím stabilizátorom, ktoré jej zabezpečujú lepšiu torznú tuhosť. Relatívne nízka váha, okolo 350 gramov a v neposlednom rade podrážka, ktorá drží veľmi dobre aj v mokrom teréne, ale využijete ho aj z časti na asfalte. No a v tomto výbere posledný typ, tu máme značku Hoka, a to model Transport. Ako už samotný názov modelu napovedá, jedná sa skôr o dovolenkovú topánku, ktorá je vhodná na cestovanie a výlety. Disponuje odolnejším zvrškom z kordury, jemný okop vpredu, takže zvládne aj nejaký ľahší prírodný terén. Veľmi dobre sa hodí pre svoju podrážku Vibram s nižším dezénom na asfalt ako lúky, polia, jemný štrk a naozaj jednoduchý horský terén. Využite ho v kempovaní, v ľahkých prechádzkach. Medzipodrážka je stredne odtlmená, strih je stredne široký. K dispozícii sú šňúrky, pokiaľ by ste nechceli rýchlo šňurovanie. Ľahká štýlová bota, ktorá sa robí iba v priedušnej verzie bez membrány a k dispozícii aj v dánskom prevedení. No a v poslednom rade dôležitým doplnkom, ktorý by mal byť topánkam, sú vhodné ponožky. Žiaľ, tento segment je zákazníkmi často podceňovaný. Funkčná ponožka skrz svoje použité materiály, jednotlivé úplety a odtlmené zóny veľmi dobre obopne chodidlo. Čo je najdôležitejšie, tak zamedzuje vzniku otlakov a nejakých nepríjemných odrenín. Nakoľko úplet vpredu na špičke a napätie je vždycky zhrubšený. Skrz svoju ergonómiu a elasticitu tak ponožka veľmi dobre drží na nohe, nezvlieka sa a tým pádom nevzniká v topánke nepríjemné trenie, ktoré by mohlo spôsobovať ďalšie problémy. Ak ste doteraz nosili iba klasické ponožky, tak rozhodne tomu dajte šancu a vyskúšajte aj takýto typ funkčnej ponožky. Ja dúfam, že vám toto rozobratie bolo nápomocné a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahoj!